podstate, jak v každom umení, ale nielen v umení, aj v robení chleba. Ten pekár ten chlieb môže urobiť, že dá do toho určitú energiu, že dá si svoj čas, že dá tam tie správne ingrediencies, aby ten chlieb naozaj, a keď ten chlieb urobí a niekto si odkrojí a povie, pán pekár, to je ale skvelý chlieb. V podstate to isté aj v tom umení, že sa človek pozrie tú fotku a povie, viete čo, milujem tú fotku, dá mi to toľko radosti mi to dá, ďakujem vám. To je maximum, čo môžeš čakať. Keď ti niekto dá $1 000 000, to je len extra, ale takže kde je tá hodnota? Že si na tom makal, že si tú svoju dušu do toho dal, že to je reflekcia tých rokov tvojho skúmania života. Keď som úplne zašitý do práce a keď fotím, skutočne fotím, keď človek, môžeš povedať, že tvoríš, čo je veľké slovo, ale tvoriť znamená, že máš takú vnútornú radosť a také všetko je správne. Veci, it clicks. To je ako také puzzle a jedno do druhého zasunie sa, lebo to funguje. To je ten pocit toho života, toho now. To je ten zen moment. V rámci našej série portrétov vám predstavujeme výnimočných Slovákov, žijúcich v zahraničí, ktorí svojim talentom povzniesli umenie o stupienok vyššie. Dnes vám predstavíme Juri Dojča, nenápadného, no bez nadsádzky svetového fotografa. Vystavoval po celom svete viac než 50 krát. V stálej kolekcii vystavuje v Kongresovej knižnici vo Washingtone, v Múzeu židovského dedičstva v New Yorku či v Slovenskej národnej galérii v Bratislave. Publikuje v najprestížnejších magazínoch a mal za sebou vyše 10 monografií. Poďme sa však pozrieť na jeho príbeh, ktorý sa začal v Humennom. Na Humene si pamätám, ja mám takú memóriu, že asi tieto niektoré kľúčové obdobia života si veľmi dobre pamätám. Pamätám, keď som chlapcov bral na čaj, tam ma nabulikali nejakí chalani v Humennom, aby som zobral máme peniaze z peňaženky, keď som mal, myslím, 4 roky. A potom nejakí študenti prišli za mamou a pani učiteľka, váš syn, 4-ročný, tam každému kupuje čaj na kolzisku. Potom sme sa presťahovali do Bratislavy a úplná radikálna zmena života. Z malého mestečka, kde myslím, že vtedy Humenné mal len 6 000 ľudí, do Bratislavy, čo bola metropola už. Takže radikálna zmena. Trvalo mi to dosť dlho sa aklimatizovať. A ešte ako decku. Lebo zaprvé som hovoril východňarsky. To už bola prvá, že sa decka smiali v škole, keď som niečo povedal. A bolo ťažšie nájsť kamarátov. V Humennom sme všetci žili na dvore. Dvor bola rodina. Aj keď sme si tam nadávali do rozličných vecí, napriek tomu to bola rodina. Človek ani nesníval o nejakom talente, ani sa nevie, čo to znamená. Čo bolo, že moja matka milovala umenie. A kedy mohla nejakú knihu o umení kúpiť, tak kúpila. Ne, že by mi o tom hovorila, ale tie knihy boli u nás. Takže obrazy Picassa, Van Gogha, to bolo bežne u nás. A keď som nemal čo robiť a som vyťahol nejakú knihu, tak to boli obrazy týchto maliarov. A ma to fascinovalo, lebo už z kultúry som vedel, že Van Gogh je niekto, ale som nevedel prečo. A ma to fascinovalo, že čo je v tých obrazoch tak špecifické, že ho to robí takou hviezdou. Fascinovalo ťa umenie. A čo tak fotografovanie? Mali ste doma aparát? Ne, aparát bola čiste domena jednej osoby u nás doma a to bol otec. Otec mal Zeiss Ikon
a toho sa nikto nemohol dotknúť. To mal, myslím, že aj v trezore. Takže pre mňa robiť fotky, a okrem toho ti poviem pravdu, že ma to nezaujímalo. Fotografovať ma nezaujímalo. Prvýkrát som si kúpil vlastný aparát, keď som išiel na Čunder. Myslím, že to bola ten bakelitový Pionier, alebo také niečo. Ale môj sen bol Smena. To bol už trošinku vyššie, ale stále to boli malé, nezaujímavé aparáty. A čiste len som to chcel mať ako, že ja tiež mám aparát. Ale nie, že by som... Ani tá fotka ma nezaujímala tak, ako ten aparát. Lebo vlastniť aparát to bolo určitý status symbol. Mimochodom, ten otcov aparát je tu na teraz. Wow. A je to Exacta. Je to krásny piece of equipment. Ja sa nedivím, že môj otec mi ho nedal. Lebo on mi ho nakoniec dal, ale je to krásny aparát. Ešte stále s ním fotografuješ? Dá sa s ním fotiť. Ja som už dávno nefotil s tým, ale fotil som s ním. Len tak pre nostalgiu. Okupácia Juriho zastihla v Anglicku v roku 1968, odkiaľ sa rozhodol nevrátiť domov. Mohol emigrovať kdekoľvek na svete. Prečo si vybral práve Kanadu? Kanada sa rozhodla pre mňa, lebo to nebol môj prvý choice. Ja som chcel ísť najskôr do Ameriky, ale rodina, čo tam mám, ma od toho odradila. Potom som chcel ísť na Nový Zéland a tam som došiel na ich ambasádu a tí mi povedali, sa ma spýtali, či mám rodinu. Na Novom Zélande som povedal, že nie. Tak už neboli takí nadšení z toho. Potom som išiel, to všetko bolo na Trafalgar Square. Potom som išiel do austrálskej ambasády, alebo to sa volá High Commission. Tí tiež povedali, či mám rodinu. Potom som išiel na Kanadsko, ešte bola Južná Afrika bola za rohom. Takže ja som išiel v podstate postupne od jednej k druhej, čo by bolo pohodlnejšie chodiť po... Nebol to nejaký vedecký výber. A keď som došiel do Kanadskej, tak tam mi dali brožúru s krásnymi domčekmi po Vancouveri a hovorili, že takto žijú ľudia v Kanade. Pozrel som sa na to, vyzerá to výborne, idem. Oni, máte záujem, že áno, tak príďte späť o týždeň na lekárskú prehliadku. Tu som urobil bez problémov a povedal, tak idete. A čo ťa čakalo v Kanade? Musím povedať, že sklamanie. Ja sa pamätám, že prvý deň, keď som došiel a nemal som kde spať, dali ma do nejakého hotela, ktorý som až neskôršie zistil, že to bol hotel pre prostitútky. To ma dal štát do neho. A odtiaľ ma vyhodili v noci. Nejaký chlapík došiel do mojej izby a ja som len si hovoril sám sebe, na čo som sem došiel. Na čo? Ja som sa mal v Anglicku relatívne dobre. Ja som nepotreboval sem ísť. A ešte sa pamätám, som stretol dvoch ľudí zo Slovenska, ktorí sa ma spýtali, že kto som. A keď som im povedal, že som práve došiel, tam ty si jeden blbec. Na čo si sem došiel? Takže nebolo to príjemné tie prvé dni. A okrem toho, ja som došiel v novembri, koncom novembra. Počasie bolo príšerné. Nepoznal som tu ani jednu osobu. Len som rozmýšľal, ako si nazbierať čo najviac peňazí a vrátiť sa do Anglicka. Hoci to bola totálne nerealistická záležitosť, lebo Anglicko už by ma druhý raz neprijalo. Ja som mal československý pás, ktorý bol nepoužiteľný. Som rozmýšľal, že ja odtiaľ to odídem čo najskôr, keď budem mať možnosť. A samozrejme sa to nestalo a krajina sa zmenila, Toronto sa zmenilo za tie roky a hlavne tá škola. Tá škola mi totiž dala takú nový pohľad na tú krajinu. Zaujímavé, že si začal študovať najprv technické vedy, potom psychológiu a nakoniec fotografiu. Ako toto všetko nejako spolu súviselo? Ani jedna z týchto vecí nebola môj výber. Strojnická priemyslovka, to je čiste, otec sa rozhodol a mi dal na výber strojnická, chemická alebo elektronická. Takže, a ja som si vybral strojnickú podľa toho, jak to znelo. Ja som sa ani nepozrel, kde tá budova je.
Elektroniku som ani neviem, som nerozumel, o čom ho rozprával. Strojníctvo som myslel, že stroje, to nejak chápem. A na psychológii som išiel po tom, čo som vedel, že ja tú strojnícku vysokú nezvládnem. A rok potom prišli Rusi, takže týmto aj končilo. A fotografia, totálna náhoda tiež, že môj roommate mi navrhol, že on sa ma pýtal, či ja chcem robiť. Ja chcem odísť, ja chcem sa vrátiť do Európy. A hovorím, a čo ty budeš robiť? Hovorím, ja budem študovať film na univerzite. Hovorím, tak ty si macher. Film to znamenalo niečo. A on mi hovorí, vieš čo, ty by si mohol skúsiť fotografiu. A ja mám fotografiu? A kde sa to študuje? A to je škola. On mi povedal, ktorá škola. Nebral som ho úplne vážne, ale som si povedal, idem sa pozrieť, stojí to za to. Nemal som aj tak, čo robiť väčšinou času, tak som išiel po práci do školy. Tam sa prechádzam po chodbe, zrazu ma niekto poklepe po pleci, may I help you? Nie, to som v poriadku, sa len pozerám na obrazy, chlapík hovorí, vy máte akcent, poďte ku mne. No už som si myslel, že určite volajú políciu, lebo som stále bol ešte vystrašený z toho komunistického režimu, kde keď ťa niekto poklepe po pleci, to niečo znamená. No ale chlapík bol veľmi príjemný, sa rozprával som povedal, že som z Československa, toho strašne zaujalo. Pýtal sa ma o Dubčekovi, ja som trochu vedel, lebo som keď som bol na tej psychológii, tak som bol členom študentského parlamentu, tak som mal čo povedať. A sa ho spýtal, kde bývam. Ale ja som vtedy nebol istý, či nakoľko budem na jednej adrese. V ten rok myslím, že som mal 13 adres. Tak pre istotu som mu dal adresu mojich rodičov známych. Za 2 týždne dostanem od nich telefón, že počúvaj, Ďuro, máš tu nejakú obálku. Tak som k ním išiel, otvorím obálku a tam je napísané, že na základe môjho rozhovoru s vami vás príjmam do Ryersonu, podpísaný Dean of the Faculty. Po 40 rokoch Juri mal možnosť sa opäť stretnúť s jeho bývalým profesorom v Ryerson University. My wife and I had been in Europe in 1968 at the time of the Prague Spring, and so I had a certain sense of what Czechoslovakia was about, and I thought that an opportunity to speak to a young man who may have been a little bit anxious or nervous when we met about topics that he knew about. Always for me, a good interviewing technique. Find a topic and the person will open up and discuss things. We talked about the Prague Spring and what was happening. It was very high pressure in those days to be admitted. Many hundreds of people applying, and he was successful in applying. Though I don't remember the details of his application, but he was certainly very keen. And as we know, of course, he became a very good student and a very good photographer. Predtým, jak som išiel do školy, tak som napísal otcovi, že by som potreboval aparát. A on prepašoval Exactu. On to urobil. Ja som vôbec nerozumel tomu systému školskému. Ja som nerozumel napríklad, že keď dojde učiteľ do triedy, takže sa nemusíš postaviť. Ja som sa vždycky postavil. Tí ostatní sedeli s nohami na stole, tí tykali učiteľovi, takže to bolo úplne nové prostredie. A ja som ani tomu nerozumel, o čom tá celá fotografia je. Ale vedel som, že existujú 2 časopisy na škole. Jeden bol Ryersonian, to bolo pre študentov žurnalistiky, a druhý bol Eye Opener, ktorý patril študentskej únii. A tam som vedel, že sa môžem dostať. Keď som došiel k ním, študentská únia boli všetko takí hip ľudia, to bolo v inej budove. A ja som povedal, že by som rád pre nich robil. To bola náhoda a veľké šťastie pre mňa. Úžasné šťastie. Oni sa všetci smiali, lebo ja som zase, v tom čase som bol jeden z mála, čo mali akcent a ktorý došiel do študentských novín robiť, ten určite nebude dlho nevydrží. Tak ma urobili pomocníka. Takže bol fotoeditor, potom bol jeho zástupca a ja som bol toho zástupcu poskok v podstate. Ale som to vydržal celý rok a na budúce potom rok neskôršie ja som bol ten zástupca, už som nebol poskok, ale zástupca editora a posledný rok ja už som bol fotoeditor.
čo bola úžasná pozícia, v ktorej mi platili a cez ktorú som sa naučil v podstate, že o čom tá fotografia, lebo v škole nás to neučili. Nás učili technické veci, nás učili niektoré umelecké veci, ale ako zarobiť peniaze, keď skončíš školu, to nám nikto nehovorí. A keď som sa to pýtal učiteľov, že o tom naša škola není. Ale robiť pre časopis bolo niečo úplne iné, lebo my sme boli totálne independent a my sme si na ten časopis ako študentská únie zarábali tým, že sme tam mali reklamu. A tú reklamu robili chlapci, ktorí boli frajeri, ktorí jediní, čo chodili v oblekoch do školy, lebo na to, aby získali reklamu, museli mať oblek. A tak som sa naučil tú celú štruktúru toho reklamného biznesu cez týchto chalanov, ktorí mi vysvetlili, že oni idú do reklamnej firmy, v tej reklamnej firmy dostanú prácu. A ja som sa ich pýtal, a kto rozhoduje, kto robí fotky na tú reklamu? Na to sú art direktori. A keď art direktor niekedy prišiel do našej redakcie, tak ma predstavili a tak som sa naučil, ako ten systém funguje. V škole veľa bolo amerických učiteľov, ktorí tiež boli draft dodgers. A to boli ľudia, ktorí boli vzdelaní a oni už cez určitú traumu prešli. A jeden z nich bol môj učiteľ, myslím, že sa volal Spencer, a on mi hovorí, že viete čo, ako študentov všetkým hovoril, pozrite sa na svoje práce, lebo tam je zrkadlo, kto vlastne vy ste. A mňa to strašne chytilo, to čo povedal. A ja som si uvedomil, že som fotil veľa týchto zámkov. Mám krásny obraz, zoologická záhrada, priesvitné taký plexiglas plot a na ňom zámok je v strede. Ten zámok a vzadu je to zviera. A ten zámok predstavoval to, že to zviera je za zámkom. A ja som sa asi tak cítil v tom čase, keď som došiel do Kanady, že som nejak zavretý v niečom. A keby ten učiteľ nám to nepovedal, by som to nikdy nepochopil. To zrkadlo, kto vlastne si cez tie fotky. Pokiaľ som bol na škole, modelky sme vôbec nefotili. Fotil som jednu jedinú. To bola sekretárka u nás v študentskej únii. A to bola moja záverečná práca na Ryersone, ktorú tu mám. A z toho mi ten učiteľ dal Ačko za tú prácu. A to bol prvýkrát, čo som fotil ako nude akty. Netrvalo dlho a Juri ešte ako študent vstúpil do manželstva. Možno, že ani dvaja sme neboli na to zreli, ale otočilo sa tak, že to bolo snáď najlepšie jak sa povie, decision, rozhodnutie, aké som urobil. Obyčajne rozhodnutia boli urobené za mňa. Ja som ich málo kedy urobil to rozhodnutie. V tomto prípade moja žena, ktorá vtedy bola moja frajerka, sme sa rozhodli, že pôjdeme do Vancouvru ako na cestu, ale potom mi ona hovorila, že nemôže v skutočnosti ísť, lebo jej rodičia sú moc staromodní a tým, že nesmieš zobrať, takže to by s tým oni nesúhlasili. Na to ja som veľmi rýchlo navrhol, tak sa zoberieme a potom sa rozvedieme. A takto môžeme ísť na tú cestu, však to je čiste len technikalita, aby si utišila svojich rodičov. No, sme sa zobrali a do dneska sme spolu. V kanadskej reklamnej fotografii si dosiahol vrchol. Ktoré vzory ťa najviac inšpirovali? V časopise French Vogue som natrafil na fotografa Guy Bourdin, ktorý ma úžasne ovplyvnil. Ale ja som nemohol mať takéto práce, ako on mal, lebo tieto v podstate neexistovali v tom čase, alebo neexistovali pre mňa ako začiatočníka fotografa. Kdežto neskôršie prišli a tá influence ostala. A on bol asi tá najväčšia influence na mňa, Guy Bourdin, a potom americkí fotografi ako Richard Avedon a hlavne Irving Penn. Jedine tak som sa mohol učiť, že som sa na ich práce pozeral a absorboval som to do seba. To nebolo otázka kopírovania, lebo kopírovať je jednoduché, ale to odkopíruješ raz, ale ďalej nevieš ísť. Ja som to chcel absorbovať,
jak jeho mozog rozmýšľa. A myslím, že som trošinku to pochopil. V stejnom čase som čítal veľa o zen buddhizme. A zen buddhizmus malo veľa dokopy s estetikou. Ktorou fotografiou si prerazil? Alebo vzlietol? Ešte, ono to tak nefunguje. Hoci sa to zdá, že to funguje, ale tak to nejde. Ide to so štýlom fotografie. Jaký štýl si vytvoríš. Ja som zo začiatku robil, čo mi prišlo do cesty. Ale vyslovene všetko. A hociakú prácu by si mi dal, ja by som ju zobral. Ja som si nikdy nevyberal. By som povedal, že aj dodneska som v takej istej mentálnej, ja sa z toho neviem vyslobodiť. Keď viem, že druhí fotografi buď robia len food, alebo fotia len modelky, alebo fotia len niečo špecifického. Ja fotím, lebo je to ako pre mňa dýchať. Takže nevyberám si tak moc. Fotka, sú také fotky, ktoré niečo že vyšli hore. A to bolo v čase, keď som robil plagáty v 80 rokoch. Fotka mojich nohy a šampanského sa stala úžasne populárna a predali sme možno, že aj vyše 100 000 z toho plagátu. Ale predtým som robil reklamu pre Harry Rosen, to bolo v 78. roku a dali mi úplnú slobodu. Foť, čo chceš. A ja som si myslel, že sloboda znamená, že fotím, čo skutočne chcem, čo som aj robil. A vyfotili sme 4 reklamy pre Harry Rosen, čo je obchod na šaty, mužské šaty. A fotili sme to v záchode v jednom budove, ktoré som mal štúdio. A vytvorilo to neuveriteľný rozruch, tá celá kampaň. A boli demonštrácie proti tomu obchodu v novinách, vo všetkých novinách, v Globe and Mail, Star, dokonca aj v Chicagu o tom písali, že ako fotky vytvorili demonštrácie. Skupina žien, ktorí sa volali Women Against Violence Against Women, sa rozhodli, že moje fotky sú nebezpečné a že treba proti ním protestovať. Takže to došlo tak ďaleko, že, hovorím, bola vážna demonštrácia pred obchodom na Blúry, kde bolo možno, že 100 demonštrantiek s mojimi obrazmi, ktorí pochodovali pred tým obchodom. A samozrejme, ten majiteľ sa dostal do televízie, robili s ním interview, takže pre neho to bola veľká sláva. Pre mňa to mohlo byť také otvorenie očí, že som sa mal zabaliť a ísť do New Yorku. Ale som bol moc vystrašený, aby som to urobil. Toronto sa ti zdalo byť príliš konzervatívne? No, to úžasne bolo konzervatívne, keď existuje demonštrácia proti reklame. Ako to dopadlo? Dopadlo to tak, že ma nepoužil rok. Ale mu to velice vyhovovalo, že dostal extra reklamu. V tom čase bola iná doba, ako je dneska. Takže sme nepochopili, ako dôležité média je na ten obchod. 10 rokov neskôršie som ho stretol na ulici, išiel so svojím synom a hovorí svojmu synovi, toto je ten človek, čo nám dal najviac reklamy. V tvojich fotografiách cítiť akýsi dej. Ako to robíš, že vojdeš so svojou fotografiou do deja? Na to by som ti odpovedal, poriadne musíme ísť trochu späť. Ja som bol reklamný fotograf. Ja som dostal zákazku a tú zákazku som musel splniť. Ja som mal ale jedno úžasné šťastie. Ja som robil asistenta, čo väčšina fotografov robí roky, len 2 týždne. Velice známemu fotografovi, ale som sa cítil, že on už nemá v srdce v tom, že on do toho nedáva, jak ty hovoríš, ten dej. Ja som si myslel, že tá fotografia je viac, aj tá reklamná, že je to viac ako len urobiť zákazku. A tým, že som odišiel od neho po 2 týždňoch, som si vytvoril niečo, čo málo ktorý mal. To znamená, že som dostával práce od art direktorov, ktorí očakávali, aby som im dal
čo je vo mne. Že nedávali mi práce, kde by mi presne povedali, čo fotiť. A to bolo moje najväčšie šťastie, lebo keby som bol nejak zaškatulkovaný, tak by som nemal možnosť sa vyvíjať, lebo by som sa dostal do určitej medzery a tam by som ostal. Ten dej som mal tým, že mi dali tú slobodu. A tá sloboda bola, že som dostával práce, ktoré boli dneska skoro nemysliteľné. Dneska fotograf také práce nedostane. Že som bol napríklad poslaný do Los Angeles fotiť topánky bez art direktora, bez nejakého plánu. Že mali dosť vo mne dôvery, aby som zobral 10 ľudí so sebou, aby sme tam išli, aby som im doniesol 7 reklám na billboardy. To sa dneska nestane. Že som mohol ísť na Havaji a odfotiť Panasonic rádia bez toho, aby som dostal inštrukcie, ako to urobiť. A keď máš takúto slobodu, tak sa cítiš neskutočnú zodpovednosť, ale stejný čas chceš dať tomu zákazníkovi niečo, čo ja volám zázrak, a magic. A preto, a tým, že máš tú voľnosť, tak sa vyvíjaš, sa meníš, improvizuješ. Ženy s ich mystériom a erotičnosťou sa stali neoddeliteľnou časťou Juriho slobodnej tvorby, o čom hovoria monografie ako Mramorová žena, Eros či Pokušenie. Fascinuje ho krása ľudského tela, ku ktorému Juri pristupuje s citom a rešpektom. Modelka Apolónia Vanová, ktorá je zhodou okolností slovenského pôvodu, spolupracuje s Jurim už niekoľko rokov. You know, one thing about Apollonia, she's an artist herself, and that makes a difference. Mm-hmm. Because she understands there are models who just take a picture for the sake of, here I am, I'm beautiful, just take a picture of me. But that's not what you want. It's a dancing. Mm-hmm. And she doesn't dance, she just stands there. There's nothing I can do with her. One of the things that I really like about working with Yuri, he's very much in the present and very much in the moment when we work together. It doesn't matter what mood I'm in or what the setting is. He always finds beauty and something interesting with whatever the circumstance. So it's very, very easy, and he really respects my boundaries, and that is very important because it builds trust. And once you have trust, that's when beautiful things can happen. Juriho cestovanie je zachytené v knihe Život vo svete. Človek sa pozerá zrazu na mesta, ktorý som bol, ale nie ako, ktorý som len poznal len tak zvonkajšia, ako New York, London, Paríž. Zrazu som ich začal spoznávať život vo vnútri. A to spôsobilo, že moja fotografia sa zmenila. Aj ten pohľad na tie mesta sa zrazu už to není fotka Paríža, ale je to fotka Urban Life. A z toho vznikol ten celý projekt, ktorý sa volá Urbanity. Že to nie je niečo špecifického, že to je niečo všeobecné. Teda je to mestský život a teda ruch, rytmus, dýchanie a tlkot srdca toho mesta a tak ďalej. A to vystihnúť, keď to robíš prvýkrát, tak v podstate do hociakého mesta dojdeš. Si nemôžeš pomôcť, ale robíš pohľadnicové fotky. To je úplne prirodzené. Ale keď potom, cestou sa dá prejsť veľmi rýchle a človek pochopí, že ide o viac ako len tie turistické miesto. Že chceš v podstate zobrať všetku sentimentalitu z tých miest von a nejak sa dostať do toho guts toho mesta. Ja rád chodím, povedzme, do nejakej dediny, hoci kde na svete, či som v Kolumbii, alebo v Mexiku, alebo v Ruande. Ja sa prihovorím k niekomu a vždy sa nechám pozvať do bytu. A potom v tom byte, keď už som, alebo v chate, alebo v chatrči, tak potom tam sa cítim dobre, v takom osobnom prostredí. A potom, keď som v ich dome, tak už tú situáciu kontrolujem.
Kdežto keď som na ulici a je tam plno ľudí, tak je to menšia kontrola. Juriho skúmanie sveta cez fotoobjektív ho taktiež priviedlo až do africkej Ruandy. My sme išli tam pracovať s lokálnymi fotografmi a so študentmi. To znamená, každý z nás dostal študenta a lokálneho fotografa a mali sme assignments. Assignment was AIDS. Takže každý sme dostali nejaký inú vec, čo robiť. Ja som mal študentku a fotografa a my sme mali reprezentovať ukážku ako how to prevent AIDS. Ako predísť. Áno, AIDS. Tá študentka mi pomáhala prekladať a ten fotograf sa učil odo mňa v podstate, ako robiť fotostory. A ku koncu každý ten fotograf musel povedať, čo sa naučil. A ten môj fotograf mi vysvetloval, že čo sa naučil je, že lebo tá celá generácia fotografov bola zabitá cez genocide a pre nich urobiť fotku alebo fotostory znamená, že príde niekde, odfotí portrét niekoho a ide domov. A on hovorí, že ja som si zistil, že keď robil so mnou, že to bol len začiatok. Že tá práca na to, aby dostal tú story poriadne, že tam trochu koľko času musí na to vydať a jak sa na takúto prednášku pozera. No ale medzi časom samozrejme som mal dostatočné množstvo iného voľného času, aby som s môjim šoférom išli a našli niektoré múzea genocidy. Čo bolo fascinujúce a smutné a zase je to napojené na niečo, čomu som ja mal určitý vzťah. To znamená, že k holokaustu a k vojakom. Takže zase sa tie kruhy prelinali. Ruanda myslím, že mala 9 miliónov, z toho 1 milión bol zabitý behom niekoľko mesiacov. Že to je niečo príšerné a to sa stalo len teraz, nedávno. A svet v podstate sa na to len díval a moc toho neurobil. Čiže nový holokaust. Áno. A človek by si myslel, že už sme sa niečo naučili, ale sa to nejak nezdá. Tematike ľudského utrpenia a víťazstva nad smrťou sa tiež Jurij Deutsch venuje v knihe o obetiach holokaustu na Slovensku. V ňom sa vracia ku svojim židovským koreňom. A podobne v knihe Podsta vzdáva hold kanadským veteránom, osloboditeľom koncentračných táborov. Ja som vždycky chcel robiť týchto kanadských vojakov z druhej svetovej vojny, lebo zase je to spríbuznené s projektom na Slovensku. Niekto tých ľudí v tých koncentrákoch vyslobodil. A neboli to politici, neboli to, tí, čo protestujú na ulici, ale boli to vojaci. Normálni vojaci, ktorí prišli do týchto koncentrákov a zachránili týchto ľudí. A mňa to zaujalo do takého miesta, že som strašne hľadal, s kým by som ten projekt mohol urobiť. A nakoniec som našiel firmu Chartwell, pre ktorú som robil aj komerčne. A oni si to uvedomili, že toto by bolo zaujímavé aj pre nich. A sme na tom pracovali a vytvorili v knihu Honor, na ktorú som veľmi hrdý. Lebo myslím, že to prvýkrát ukázal týchto kanadských vojakov ako ľudí. Ako normálnych ľudí, ktorí ako mladí chlapci odišli z Kanady, ktorí nemali šajnu o svete a dostali sa do Európy a bolo to na jednej strane dobrodružstvo, bolo to najdôležitejšia časť ich života, ale pre mňa to bolo prepojenie na niečo iné, čo som robil. Takže tak sa človek si nesedí, my si dvaja nesadneme a ty počúvaj, Dušan, čo keby sme začali fotiť, čo ja viem, strechy.
Že u mňa to tak nefunguje. A veľa ľudí to robia, že si povedia, vieš čo, urobí niečo, čo je populárne teraz. Ja som prechádzal z týchto osobných projektov, že sa jeden cez druhý nejak prelínal. Juri taktiež fotografoval Toronské slovenské divadlo hru Viliama Klimáčka Horúce leto 68. Ako sa ti pracuje v takomto prostredí? Obyčajne, keď niekto príde do štúdia, ja musím pripraviť, rozhodovať o svetlách, rozhodovať o scenárie, scenery, musím rozhodovať, čo človek má oblečené alebo neoblečené. Kdežto keď dojdem do divadla alebo do filmu, tak všetky tieto veci sú už vypracované. Moja práca je čiste len zachytiť, čo potrebuje vaše divadelné predstavenie alebo čo potrebuje film. Keď robím pre seba, tak je to ďaleko komplikovanejšie, lebo mám až príliš moc, všetko musím rozhodovať. Na čo to robím, prečo to robím, jak to odfotím, jak to nasvietím. Takže tam viac rozhodnutia, keď som robil tieto divadelné fotky, menej rozhodovania, viac fotenia. To divadlo ide. Ja to nezmením, ja nemôžem zmeniť text, ja nemôžem zmeniť, kde ten herec má stať. To znamená, že ja už len tam okolo toho tak korčulujem. Keď robím sám, tak je to niekedy viac nervózne, väčšia nervozita, lebo neviem, kam idem. A neviem, kam dojdem. Takže je to také neurčité, ale tie výsledky sú potom samozrejme niekedy veľmi silné, lebo čakám na to prekvapenie. Fotograf nemal by vedieť, čo chce. To, čo chce, to príde samo. Keď všetky tieto konštelácie, komponenty sa dajú dokopy. Ten moment sa volá Eureka. Alebo ja to volám zen moment, keď všetko je správne. A ani to nie som 100% istý, lebo keď príjem domov, niektoré fotky ma prekvapia na počítači, keď sa na ne pozerám a sa wow, tuto som si ani nevšimol. Lebo fotograf nemá vedieť, čo chce. A preto ja nikdy som nepoužil slovo professional photographer. Keď sa ma niekto spýta, čo ty robíš, ani raz v živote som nepovedal I'm a professional photographer. I'm just a photographer. Lebo ja potrebujem mať ten amatérske rozmýšľanie. Hovorí sa, a to je zen porekadlo, in beginner's mind there are many possibilities. In the expert mind there are few. To znamená, že začiatočník má ďaleko viac možností ako profesionál. Lebo ten už je velice limitovaný. Zašli sme si za kurátorkou Art Gallery of Ontario a Majou Sutník. Ako ona vidí jeho vývoj a tvorbu? Most photographers are mysterious. You never really get to know what an artist is truly all about. What you have is the evidence of his work. Yuri's work I've known for quite some time, actually for quite a number of years. Many years ago, he actually exhibited here at the Art Gallery in an exhibition which was called Exposure. So that takes us back some 30 years. I kind of lost touch with his work for a little while, but then a number of years ago, he called me and he was doing some wonderful work looking at the ruins of the synagogues and what has remained after the Holocaust. So that was very moving work. He also did portraits of people who had survived the Holocaust. And I think that work really took, his photography, in my mind, on a very different level. I mean, he found a subject of great depth. I make a separation between this body of work that he's been working on in the last sort of 5, 6, 7 years, the discoveries that he's made, and his commercial work to making a livelihood. And I have no problems with the fact that a photographer works commercially. Steichen did it, Avedon, all of these people, you have to make a living. But then there's also something that you do for yourself, and you make a discovery that there is material that you are compelled to investigate, compelled to make a statement.
and you're driven by that material. And I think that's one of the things that's happened in Yuri's work. It's been a transformation from doing the commercial work where he is doing a duty, so to speak. Does it well, but has doing a duty. This is something that he is discovering on his own. He's discovered his history, his background, and his pictures, of course, are something that we then can also experience at the same time. Umelcov rast sa často skladá z viacerých faktorov. Aký dopad mala digitálna technológia na Juriho tvorbu? Technológia zmenila veľa vecí, ako pracujem. A mám ďaleko lepší rozhľad, ktoré fotky mám a prístup k ním cez rozličné programy. Oslobodila od veľa vecí, ktoré predtým potrebovalo množstvo času a potrebovalo určitú technológiu a chemikálie, ktoré dneska nepotrebujem. Takže ma oslobodilo od prácnosti, veľa zbytočnej prácnosti, lebo pre mňa fotografovanie bolo vždycky ten akt fotenia. A ten post-production, to, čo sa robilo potom, ma až tak nevedel nadchnúť. Ja som strávil samozrejme ako každý fotograf hodiny a hodiny v čiernej komore, ale to nebolo to najdôležitejšie pre mňa. Napríklad tieto kone. Fotka začne farebná a s nie veľa manipuláciou dosiahnem výsledok, ktorý mi ďaleko viac vyhovuje ako originálna fotka. A technológia mi to dovoluje urobiť v pomerne krátkom čase. Originálna fotka, ktorú som videl pred sebou, bola poetická, ale pre mňa to bolo moc sentimentálne. Fotka, s ktorou som skončil, má ďaleko väčšiu mystériu a to som v tej fotke hľadal. Tú mystériu, tu som dosiahol tým, že som ju premenil na čierno-bielu, zmenil som určité veci ako kontrast a robil som ju viac čiernu a bielu s ďaleko menšími odtienmi šedej a vznikla totálne iná emócia. Takže som ďaleko viac pri kontrole, ako chcem, aby tá fotka vyzerala. Takže vznikla nová realita, ktorá mi vyhovuje a pritom nezničil som tú podstatu tej fotografie. Fotografia je trošinku spojená s výtvarným umením. Keď výtvarné umenie stratilo tú podstatu reprezentácie s tým, že keď fotografia došla, tak teraz fotografia sa niekedy dostáva alebo preberá prvky výtvarného umenia. To znamená, že fotografi, ktorí boli hrdí na to, že fotili skutočnosť, teraz vymýšľajú neskutočnosť. To znamená, že aranžujú situácie. To je taký evolučný postup. To znamená, že dneska máte tí špičkové fotografii, obyčajne sú tí, alebo umeleckí fotografi, ktorí aranžujú situáciu. To znamená, že keď sa pozrie na tú fotku, ktorá vyzerá skutočná, ona není. To sú herci, ktorí v ní hrajú. A to je taký nový, postmoderný pohľad na fotografiu a na realitu. Že my stále sa pýtame, o čom tá realita je. Aj ten fotograf sa pýta, o čom je kde je tá skutočná realita? To, čo vidím, alebo to, čo mám tu na hlave. A aká je tá realita v tvojich fotografiách? Záleží na tom, v ktorom mojom štádiu som, alebo v ktorom toho cykle som. A fotky ľudí sú fotky ľudí. Tam sa snažím ich fotiť tak, alebo tých vojakov, ako ich ja cítim. To znamená, cítim ich ako hrdinov. Keď fotím knihy, tie knihy sú tiež ako ľudia. Že ja sa snažím z nich urobiť niečo viac, ako to v skutočnosti je. A sú situácie, hlavne s modelkami, kde
kde aranžujem situáciu. To znamená, čo vidíš na tej fotke, v skutočnosti nebolo. To som ja vytvoril. Ja som tú celú situáciu zaranžoval tak, ako vy, keď robíte divadelnú scénu, tak ja urobím divadelnú scénu, kde použijem tú modelku ako čas tej scény. Tá scéna neprišla prirodzene. Zase na druhej strane, aby som išiel opačným smerom, milujem situácie, ktoré sú na ulici, ktoré vyzerajú, že boli zaranžované, ale sú skutočné. Ja mám fotku toho bicykla, to je jeden z mojich plagátov, je bicykel v Argentíne. Vyzerá to ako normálna fotka. Bicykel, videl som bicykel, odfotil som. Skutočnosť je to, že ja som zdvihol aparát, v tých dverách sedia malý chlapec, ten vyskočil a utekal donútra. Na ulici sa zastavilo auto asi 100 metrov od nás a ľudia s lopatami bežali ku mne a ja som cvakol kameru len raz. Potom sme bežali do auta a zmizli sme z tej dediny. Když sa pozrieš na tú fotku, vyzerá to úplne taká tichá, elegantná fotka, ktorú som velice nad tým rozmýšľal, jak to odfotím. V skutočnosti je to 1 sekunda, 1 iota sekundy. A tá fotka má to čaro tým, že ja viem, jak sa urobila, ale na tých divákov to tiež nejak divne pôsobí. A bol to velice populárny poster, hneď sa vypredal. To znamená, že ten aha moment zapôsobil aj druhých. Oni nevedia tú story, ale ten aha tam je. Takže človek prechádza, ja mám tieto cykly, z ktorých hravo prechádzam z jedného do druhého. Jeden je tieto uličné fotky, alebo na pláži, keď som bol minulý týždeň, kde to tiež vyzerá zaranžované, ale je to skutočné. Potom som robil cyklus Amorous Nature, čo robil som roky a roky, ale niekedy tento cyklus ako víno dozrie správny čas. Že on pomaličky ide, kysne, niekedy ten celý báč je skysnutý a musí to človek vyhodiť, lebo je to nechutí, alebo to už nemá ono. A druhýkrát prekvapujúco človek na niečo natrafí, začne sa s tým viac zaoberať a zistí, že to je vynikajúce. Jedna z nich bol ten môj americký Dream, cyklus, ktorý som robil roky a roky, kde som sa hral s hračkami. Čiže ja som si vymyslel svoj vlastný svet, kde hračky boli modelovia. A potom z toho som prešiel do Liberty Bells, kde ako Statue of Liberty sa stalo hrdinom a premenil som modelky na Statue of Liberty. A s tým som sa hral som urobil len 12 fotiek a potom som toho zanechal. Fotografii si obetoval celý svoj život. Čo tebe dala fotografia? Čo mi dala fotografia? Na to by som najlepšie odpovedal slovami francúzskeho fotografa Jean-Luc Siefa. Fotografia je mojou tajopolnou záhradou. Ženy a oblaky sú mojimi múzami a čas, ktorý plynie, ma motivuje a zároveň ľutujem, že sa vytráca. Narodil si sa na Slovensku, si občanom Kanady a pracuješ po celom svete. Kde je vlastne tvoj domov? Ja sa cítim doma, keď fotím. A keď fotím v situácii, kde zabudnem na to, že existujem. Pred 2 dňami som bol na Floride a keď som ležal na pláži a fotil som, tak tam som doma. Keď som na Slovensku v nejakej dedine, čo sme boli na východnom Slovensku a jeden Róm ma pozval k nemu do domu, tam som bol doma. Keď som bol v Ruande a jedna žena, ktorá sa stará o takých 12 detí, že im dá strechu a keď som bol s nimi, tam som doma. To mi úplne stačí. Ja nepotrebujem nejaké fyzické miesto domu. Môj domov je v hlave. V tom momente, ak fotím, niečo, kde sa stratím. Že stratíš pocit času. Vtedy som doma.
Jurij Dojč nachádza svet plný krásy, napätia, rozporov, tragédie, ale aj radosti, hrdinstva a slávy. Nezostáva myšlienkovo priviezaný na jedno miesto, ale stáva sa telom a dušou občanom sveta. Jeho najprestížnejšie vyznamenania síce zdobia jeho ateliér, no pre tvorivého umelca sú len milníkmi na ceste ešte rýchlejšieho rastu. Bola to práve Kanada, ktorá dovolila tomuto veľkému talentu vyrásť. Fotografia mu umožnila skúmať podstatu, reality života a seba samého. Ja sa hovorí, posledný život je hra. Tak ja sa snažím z toho života robiť hru. A moje fotky reprezentujú tú hru.